Myslíš, že tu spí nejaký bezďak? Fuj. Fuj, ale smrad tu je dobrý. Pome. Škoda, že nemám baterky. No, počkaj. No, neviem. Tam by som nešla. Čo ti jebe? To boli ešte druhé dvere inak. No, to ideme sem s baterkami. V noci, ne? Máme baterky, ale... Máme, jeden halogén máme. Fuj, aha. V noci by som tu sral kocky asi. A toto je nejaké rozbombardované. Koľko si so... Poď sem. Si predstav, že v noci. Čo? Tak... Prečo? Tu sme sa mali ubytovať inak. No už nedojdu nás. Au. No tak odtiaľ by sa asi nedalo skočiť. Pekne by si jebol hlavu na kameň. Au. Jau. Ja som nečakal, že sa na boj začnú. Ja som sa pichla mať niečo do ruky. To sú tie vežičky. Aha. Fakt Boh vie, čo to bolo. Neviem, to bolo nič s ľuďami, ale také nič. Poďme preskúmať tú miestnosť tmavú. A nejaké sklady. No, že? Čo tu je? Vidíš tam? Tam je koniec? Poďme preskúmať tú miestnosť. Ktorú? Tu. Tu, čo sme nevideli? No. Preskúmame. Počkaj, tak budem fotiť a blesk to osvetlí. Ale chcel by to aj kamerovať, ešte tam sme neboli.